jediná, domov drahý. Ty bola mojím životom celúčký čas. Bez teba šťastia nenájdem, vrátim sa zas. Slovenská rodná dedina pod horami, si môjmu srdcu jediná, domov drahý. Ty bola mojím životom celúčký čas. Bez teba šťastia nenájdem, vrátim sa zas. Bez teba šťastia svete nie, a ja vrátim sa V malebnom prostredí obce Ihráč v Kremnických vrchoch sa zišli už v poradí 14-krát vyznávači branných športov. Súťažilo sa o putovný pohár obce. Tentoraz to však neboli preteky iba obecné, ale okresné. Zapolilo 47 pretekárov v 10 kategóriách. Najviac bolo domácich žiakov. Úlohou každého bolo nielen čo najrýchlejšie prekonať trať, ale aj úspešne zvládnuť hod granátom na cieľ a streľbu. Trať merala podľa jednotlivých kategórií od 1 do 5 kilometrov. Súťažilo sa v nasledovných kategóriách: žiaci 10-roční a mladší, žiačky 12-ročné a mladšie, žiaci 11 až 12-roční, žiačky 13-14 ročné, žiaci 13-14 roční, mladšie dorastenky, mladšie dorastenci, starší dorastenci, ženy 19-ročné a staršie, muži 19-roční a starší. Pre najlepších venoval vec Jozef Mala, podnikateľ z Ihráča. Päť, 4, 3, 2, 1, pred! Potom idem. Hlavný rozhodca súťaže inžinier Jozef Piecka vypustil pretekárov na trať o 10. hodine do obeda. Na príprave preteku sa najviac podielali členovia organizačného výboru, ako sú páni Sklenka Jozef, Feben Jozef a starosta obce pán Ivan Jan. A samozrejme aj mnohým ďalším, ktorí sa pričinili o zdarný priebeh preteku.
Strieľal si s ním? A nie, keď vystrelil. Dobre, ja som tak strieľal na Majova. Ivo? Látko, máš si tu? Nie, vieš, že som ho videl, niekde som ho videl. Doma na kosi v záhrade. Doma je? Hej, som ho videl tam kosiť. Nebehajú po schodoch hore? Určite potom behajú ako po schodoch. Pravda, to je známy. To podrobno stavljaju se pođe konovce. Znaš, majú máke číslo. Majú máke číslo. Ja sam se nje všimnuo. A neviem, teraz som sa pýtal, aké má číslo. Vládzeš ešte? Što go pita malti bez? Tam tej bučke pomáci. Možno bude za ne bežať. Peta hore! Čo? Streli ako... Bežni šťatie, záber, poď. Záber. Záber, táne choď, popred auto. Táto Milan, Majo. Pred Milan. Nepoznám brata. Počkaj, máte, máš druhý test, dvojku. Tak. Dvojku. Pomaličku. Tento krúžok, ale ten musí mať tomto krúžku. Boli radšej na krúžku. Ja teda ho dostanem. Vyzýkaj sa. Neboj sa, ja tiež netrafím. Ale práve. Dôležité sekundy sa nezbierali len na trati, ale aj na strelnici, kde mohli pretekári veľa získať, ale aj stratiť. Konečne, Vilko. Pomaly. Mátka, ty strieľaš ty ako Jakuboj. No vidíš, dá. Tomáš, Ja budem zostať. my sú ti uchytili oné do zubov. Šeda, zakývaj! Ešte. Tam je až to tretí. Ešte ďalší. To mogę ci lubić. Nie, brat. Zatiaľ, čo mladší žiaci dobiehali do cieľa, náročná trať čakala mladších dorastencov. Pol minútu. 5, 4,
3, 2, 1, pred! Dva, jedna, pred. To je posledné. Čo majú títo dvaja tajné? Počúvam. Hej, to spravil. Jedna, pred. Rozporok si bola najlepšia. A ešte som ja nešiel. Máš to zrýchlenie. My budeme mať víťaz. Trať tak ako každý rok viedla náročným, ale pekným terénom. A z tejto čiary hodí do tu. Ale ty vieš, dokonca sa veci. Slabšie. Slabšie. Dobre. Teraz ideme. Koľko vás púšťajú, Ľuboš? Po dve. Veľa. Aj to je veľa. Dobre. Po dve, to je dosť veľa. No máte ich? Mohli dať ich aj tí spúšťajú. Môžeš, ide dobre. A to ono nehodil granát. Už je v cieli. Na 4 strelil a pohodal. Teraz. Šikovne pozbierajte. Naponáhle, ako sme mali možnosť vidieť a počuť, mali nie len pretekári, ale aj rozhodcovia, ktorí asi v tomto momente nestačili. Dobrá. Levo je znova.
Že by jediné bezpečné miesto pri hode granátom? Dar. Česnenie si tam musíš dať. Stačí. To bude hore, dole na. Môžete. Môžem.
Tak, vážení súťaži, asi prišlo k záverečnému slovu, a to k vyhodnoteniu výsledkov 14. ročníka právneho preteku obce Ihráč. Putovný pohár. Žiadam hlavného rozhodcu inžiniera Jozefa Piecku, aby sa ujal slova a vyhodnotil poradie pretekárov. Ešte vás chcem upozorniť takto trošku. Niektoré kategórie neboli obsadené, tak došlo trošku k premiestňovaniu cien. A to s tým, že niektoré kategórie sú odmenené až do 5. miesta, niekde sa dávajú diplomy do 4., 5. miesta. Takže vás prosím trošku o porozumenie, ako to bude odovzdávané. Takže začneme ja od tej najmladšej kategórie, aj čo boli trošku zmeny. Budem to čítať komplet všetkých súťažiacich, ako skončili čítanie, tie, koľko stratili trestných minút a tak ďalej. Takže začíname vyhodnotením kategórie žiaci do 10 rokov. Prvé miesto Sklenka Jozef, bežecký čas 7.22 a výsledný takisto, to znamená, že nezískal žiadne trestné minúty. Druhé miesto Majo Bitala, bežecký čas 8.32 bez trestných minút, to znamená výsledný čas 8.32. Tretie miesto Barboriak Tomáš, bežecký čas 8.41, 1 trestná minúta za streľbu, spolu 9.41. Tí, čo máte ceny, pekne vystúpte tu na, aby sme vás videli. Vladislav Barboriak, bežecký čas 8.38, 3 trestné minúty za streľbu, spolu 11. Hlavu sa psem dívajte, lebo teraz je to najdôležitejšie. usmievať. 5 rokov majte svet. A kúp k stolu a tam podpíšete. Druhé miesto Mária Sklenková, bežecký čas 9.39 a výsledný čas, to znamená bez trestných minút. Tretie miesto Veronika Miháliková, bežecký čas 8.12, 2 minúty trestné, streľba spolu 10, prepáčte, 8.16. V tejto disciplíne sú 3. miesta vyhodnotené aj ocenené. Pre poriadok 4. miesto Stanislava Ivanová, bežecký čas 8.09, streľba 3 trestné minúty, spolu 11.09. 5. miesto Marta Pavlíková, bežecký čas 6.53, bez trestných minút, to znamená výsledný čas. Tretie miesto Čierny Luboš, bežecký čas 7.04 aj výsledný čas, bez trestných minút. Štvrté miesto Cyril Hudec, bežecký čas 8.48, bez trestných minút aj výsledný čas. Piaté miesto Florovič Jozef, bežecký čas 7.22, trestné minúty 2 za streľbu, výsledný 9.22. Dávaj, ešte nie. Tretí, Tretí. Toto štvrté. Sam. Toto piaté. Keby bolo, tak idem bežať. Na kameru. Si aj deličko máte domovku.
Aj mne. Bežeckým časom 19:51. Gratulujem víťazovi 14. ročníka. 20:50, 4. miesto. Na 5. mieste. Bežeckým časom 17. To mi poslave strávime. Na stredu celkovým výsledným časom 22:01. Hráča. Na 6. mieste bežeckým časom 19:07. 3 A stretneme sa možno aj na druhý rok, ak nám je národ. Dovidenia na 15. ročníku. Potlesk. A to je bodka za 14. ročníkom behu o putovný pohár obce Ihráč. Tešíme sa na jeho jubilejný 15. ročník.